dá to tu na... Hej? Vychneme si. Mária, ideš? Bol raz jeden starček a starenka, ktorí mali dve céry. Jedna sa volala Marfa a tá druhá Nastia. Marfa zajtra bola starenkina hlasná céra nebude a Nastia zajtra, bola deduška. Nemôžem kamerovať. A nebude pošať. Stále starý. Marfuška naša Milika otravujú mňu. Hlasnejšie. Oni sa tým starým ja neviem. Hlasnejšie, Romanko. Ale ty si ju tu nemôžu počuť. Čuš ty nemé, lebo ona nie je taká, ako keď posta zvadá, že by si nedrchvala. Nepočujem ťa. Ty som si do rána už došli v prešnej parkože, keď môžu nevidí tam Artušku. Áno, mám. Musíte kričať, lebo minule vás nebolo vôbec počuť nikoho. Stoj slnečko, prosím ťa, nevychádzaj ešte. Potrebujem naštrikovať ešte jednu ponožku. Keby nebola hotová, racocha by ma vybila. Ďakujem ti, slnečko, si veľmi zlaté a láskavé. No ukáž si, čo si urobila. Páči sa, mamička, pre Marfušku, vášho Anielika. Och, všetci mi naozaj striga, že si ju do rána stihla doštrikovať. Nachovaj hydinu a choď mi z očí, nech ťa už nevidí. Mária, ideš? Zabávajú ma. V susednej krajine žil pyšný bohatier Ivan, ktorý sa rád chvastal svojou krásou a múdrosťou. Lepšie ženy ako som ja nikde v svete nenájdeš. Pozri na mňa, samá krása. Dober si mňa, keď ma chceš. Počkaj, Ivan, nechoď ďalej, zajdi k môjmu okienku. Mám pre teba rozmarín, vyšívanú košielku. A pobral sa do sveta hľadať si nevestu. Nič ma tu už nevábi. Pôjdem skúsiť šírý svet. Každý lunák chce, aby iba preň ho vytol veď. Raz naši, raz vaši, nechce stič, kade vráti, hej! Až prišiel do jedného tmavého a hustého lesa. Prepadneme, nebehajme, oubíjeme, neoubíjeme, zožijeme, nezožijeme, chytia nás, nechytia nás. Stoj, 300 hrmených, máme ťa. A teraz ťa ozbíjame. Teraz ťa ozbíjame. Mňa? Teba. Tak berte. Čo to robíš s našimi budzogánmi, kedy nám spadnú naspäť? Až keď bude pravý čas zime. Až zrazu prišiel do krajiny, ktorá nebola obyčajná, ale rozprávková. Ivan, tu som. Ty si kto? Čo si? Čarodej, mastičkár alebo škriatok? Škriatok na najrýchlejší škriatok na celom svete. Jaro, ty sa nesmíš takto koptať. Netára, chytím ťa na 10 metrov. Ja to skúsim, Ivan. Hej, vyhral si. Naozaj si najrýchlejší, nikto ťa nelapí. Dobre, vyhral som. A za to, že si priznal moju výhru, ďakujem ti, darujem ti to za pierko, ktorý ťa zavedie, kamu chcel hľadáš. Máš ešte niečo, čo by stálo za to? Zaujímal si sa pokloniť a poďakovať staršiemu človeku. Nech sa ti medveď tania a ďakuje. Sám si to chcel. Putoval ďalej krajinou, až prišiel ku potoku, kde Nastia polievala suchý peň. Dobrý deň.
túto dievčinu. Čo to robíš? Pojímam tento suchý peň, macocha mi to prikázala. To mi je podarená macocha. Nastenka, vydaj sa za mňa, ja som pekný aj múdry, mňa sa nemusíš báť. Veď ja nič, len aby sa ti to nevypomstilo. A ty, Peťo, budeš za tedy niekde, prídeš tak, aby si bol niekde tu, alebo tu. Tu, lepšie bude tu, a tu bude Maja a tu ti dá tu. Podá ti to, hej? Ja, no ale ty tam nemusíš sedieť celý čas, ty môžeš preč, lebo ty si teraz na stene nemáš čo robiť. Ty musíš ísť sem. Tu pôjdeš. Ideme ďalej. Ivan, čo to máš na tvári? Veď tebe chopy narástli, veď ty si medveď. Ty si čarodejnica, ty si ma prekliala. Ivan blúdi dlho, nariekajúci s medveďou hlavou na krku po krajine, až stretne škriatka. Škriatok mu prezradí, že len ak urobí dobrý skutok, zmení sa späť na Ivana. Po chvíli stretne žobráka. No ale ty budete hentam a ty musíš ísť potom ešte, keď akože on dohovorí, tak ty ešte spraviš taký oblúk, až potom prídeš k nemu, hej? Babičky, oteckovia, babičky, detkovia, darujte slepému, chudobnému, špinavému, pojednej nohe, chodiacemu hlavu. No, tu máš sladku. Obúdaj tu, obúdaj, utekajme. Schováš sa, Marian, úplne preč, za, utekáš, za, utekáš. Ivan ide ďalej a a bezhlavnú starenku, tak sa jej pripomenie. Starenka, urobím dobrý skutok. Odnesiem vám ten batoh s drevom. Kde bývate? Joj, daleko, synak, daleko. Ale ak chceš, tak odnesám na... Nie, vyskakuj mu, keď to bolí. Len sa držte. No, počúvaj ma. Ty budeš, Viktor, skovaný tam, kde je Majka, pri nej. A ty vlastne s tým ráždím vyjdeš stade. A on ťa vlastne, Peťo, zanesie akože do domčeka, do hentoho, vieš, že to je tvoj domček. Dobre? Dobre, ideme ďalej. Aj kde sme skončili? Ty sa vlastne pod... Zmeníš teraz na Ivana, Peťo, dobrého. Ideš ty. Starý ďal, neviem, kde si. Zober nás tu a sa nezobre dostane, nech tam zamožne striga jedno. Ty zoberieš na stienku a tam, kde budú stromčeky, hentam niekde budú stromčeky, tak ich zanesieš pri stromčeky. Deduško nasadil na stienku na sane, zapriahol koníka a odviezol ju do lesa. Cestou sa ale otočil. No nevšimol si, že Nastia mu predtým vystúpila zo saní. Vrátil sa teda domov bez nej smutný. Toto ma kto upozorní. Ivan za ten čas prišiel ku chalúbke na slepačej nôžke, kde bývala Baba Jaga. Mne tam nemali medzerovať. Počkaj na slepačej nôžke, on to sa ku mne čelom v lesu prezda. Ach, no ma to budí, moje kríže. Ivan, to si ty, a čo tu chceš? Hľadám si svoju milovanú nástenku, ktoré som veľmi umblížil. Pomôžeš mi, Baba Jaga? Daj mi pokoj, nemám čas. Chalupka na svoj prstný nožka, otec sa Ivanovi chrbtom lesu predkom. Ku mne čelom v lesu chrbtom. Ivanovi chrbtom lesu čelo. Ku mne. Dobre, Ivanko, ty silou, ja čarami. Čári, mári. Ukáž si. Výbojte, že si taký počkajte, ešte ma nikto do pece na lopate nekladol. Ukážeš mi to, Baba Jaga? Ach, čo ste vy to za mládež, čo vás v tej škole učia? No, ukáž. Baba Jaga si zatím na lopate a Ivan šup s ňou do pece a hnilé stromy vyhodí von. A vy bežte hniliace, lebo dva striesky narobí. Ivan, vyber ma už vonku, ukážem ti, kde je tvoja nástenka. Budete mať tu budú, vieš? Ja? Ide. Bože, ja idem. Ja idem, líčka. Čas nad ňou letí, to nie je táto pesnička. Počúvajte, deti. O nej je táto pesnička. Počúvajte, deti. Cez zimu hora nežije, len jedlička si bdie. Mrázim ju snehom prikrie, cez horu, keď ide. Prečo stojíte
cez horu kvec ide. Potom príde, keď skončí. Teplo, dievčatko. Teplo, Ujo Mrázik, teplo. Je ti teplo, dievčatko? Teplo, naozaj mi je teplo, Ujo Mrázik. Oh, dievča, je si celá skrehnutá. Poď, vezme ťa do môjho paláca. Tak, tu je môj palác. Poď, zohrej sa. A ja ešte idem dole sa napraviť to, čo vietor pokazil. A idete do hory. Aha, deduško si tu zabudol svoje žezlo. Ujo, hlava dubová, stará, deravá, zábudlivá. Žezlo som si nechal doma. No nič, idem si preň. Matka, nastýka sa doma, žezlo som si. Pre pána Jana, čo som to urobil, dievča moje? Nastýka, anielik môj, čo sa ti stalo? Ivan. Prepáč mi, že som... Prepáč mi, že som ti ublížil. Ivan, Ivanko môj, ty si ma zachránil. Deti moje, aký som rád, že si šťastná spolu. Mrázik dal Naste a Ivanovi bohaté meno, zlato, šperky a vzácne drahokamy a šli domov k Nasti. Zlá baba Jaga navštívil... Tam ide pesička. Kde? Jaj? Mária, ale ty sledíš? Kto ti to tam bude našepkáť? Neviem. Bo ja budem našepkáť. Nie si tak ďalej. Ja musíš dať pozor na to. Zlá baba Jaga navštívila zbojníkov a nahovorila ich, aby prepadli Ivana s Nasťou. Nie pri nich. Len tam ďalej, poď si. Ešte ďalej. A toho ty, keď budeš spievať, tak budeš spievať ľuďom. Dobre, no. Aj medvede teraz už spokojne spia, spokojne spia všetky zveri. Hniezdočka majú humči. Je zima a je chlad a zbojníci hľa. Ničoho, ničoho nemajú, iba zimu a hlad, iba zimu a hlad. Baba Jaga k nám zavítala, čo tu asi chce? Zabaviť sa. Pojnovaní netužíme. Vážení obyvateľia tohto lesa, junáci moje, či by ste nechceli za 2 hrnce zlata, 4 vedra striebra a peňazí, koľko odnesiete? A čo máme urobiť? O chvíľu pôjde tady auto Ivanko s milovanou Nastenkou. Treba ich prepadnúť a zviazať. Dobre. Ticho, ľudí. Všetci na miesta. Budzogáne padajú. Áh, naše budzogáne! Vrája sa vám padnú, až keď bude pravý čas. Ivan s Nastinkou išli domov, porozprávali, čo všetko zažili, aké veno dostali a Macucha s Marfušou závideli, čo všetko Nastia má a tak sa aj Marfa vybrala do lesa hľadať Mrázika. Čo ti šie? Ty som mŕ starý, veď mi ruky, nohy omrzajú. A to čo je za zázrak? Je ti teplo, dievčatko? Je ti teplo, krásavica? Počuj, starý, dones mi ženicha, veno k tomu. Nepočuješ, chápiš to? Stratila som sa. Na konci úplne posledná strana. Už toto je ono. No nemôžeme nám takéto prestoje. Poďme. Mrázik za to, čo mu Marfa vyparatila, daroval jej 3 svine a truhlicu čiernych vrán. Ivanovi a Nastienke vystrojili veľkú svadbu, na ktorej bolo veľa ľudí. A ja som tam bola. Vodku a pivo som tam pila. Nevesta bola krásna, aj ženích bol pekný. Len toľko som nakoniec chcela. Tak, a ja to pustím.
Pustme si to. Pána starostu predvedú scénku Mrázik, chlapci a dievčatá z podporovaného bývania tu vo Veľkom poli, a o 15. hodine príde Mikuláš, kde rozdá dobrým deťom darčeky. O 17. hodine príde Robo Kaiser sa k vám nejakým spôsobom prihovoriť, takže ja vám prajem príjemný deň. Máte k dispozícii kapusnicu, klobásku, punč, alkoholický, nealkoholický, nejaké výrobky, ktoré si vyrobili chlapci z podporovaného býva. Použijeme pre klientov nášho zariadenia, tak, čo vám vopred ďakujem. Takže nech sa páči, pán starosta. Takže dovolte aj mne, aby som povedal pár slov. Ja som troška asi väčší. Nie, môžeš. No, nedá sa mi to, ale chcel som, videli ste. Ešte raz do vás chcem privítať. Vítajte tu pred obecným úradom, kde sa organizuje štvrtý ročník vianočných trhov pod záštitou domova NO Veľké pole. Som veľmi rád, že máme takéto niečo, pretože je veľa obcí, kde vianočné trhy neexistujú. Tieto vianočné trhy sú vlastne účelom toho, aby sme sa trošku zblížili pred krásnymi sviatkami a to sviatok, ktoré nás čakajú, a to je vlastne najkrajší sviatok v roku, a to sú Vianoce. Ešte raz, vítajte tu na Veľkom poli, či domáci, či hostia, dobre sa tu cítite a s krásnymi zážitkami odchádzajte domov. Ešte raz, príjemné chvíle vám prajem. Oh!
jeden starček a starenka, ktorí mali dve céry. Jedna sa volala Marfa a druhá Nastia. Marfa bola starenkina vlastná céra a Nastia bola deduškova. Stávaj, starý. Marfušku nášho anielika otravuje muchy. Chodí ich odohnať. Uň sa, starý ganiden. Čo tu vyzváňaš tými ilicami? Marfušku zobudíš. Ale ty stenu to nemôže počuť. Čuš ti nemehlo. Ona nie je taká, ako keď podstav zvadáš, že nikdy si len dýchvala. Ty striga, dúfam, že do rána už tykuješ ten pár pomôžek pre môjho anielika Marfušku. Áno, mamička. Stoj, slniečko, prosím ťa, nevychádzaj ešte. Potrebujem došpikovať ešte jednu ponožku. Keby nebola hotová, na co by ma vybila. Ďakujem ti, slniečko, si veľmi zlaté a láskavé. No ukáž, striga, čo si urobila. Páči sa, mamička, pre Marfušku, vášho anielika. Och, či si ty naozaj, striga, že si do rána stihla uštrikovať? Chod nachovať jedinu a choď mi z očí, nech ťa už nevidím. V susednej krajine žil pyšný bohatier Ivan, ktorý sa rád chvastal svojou krásou a múdrosťou. Lepšie ženy ako som ja nikde v svete nenájdeš, pozri na mňa samá krása. Zober si mňa, kým ma chceš. Pošlaj, Ivan, nechoď ďalej, zajdi k môjmu okienku. Mám pri teba rozmarín, vyšívanú košielku. Nechoď, Ivan, šíri sme, poď si ku nám pozvedieť. Ja prečo ti chceme dať, poď si ho k nám vybrať. A pobral sa do sveta hľadať si nevestu. Nič ma tu už nevábi, pôjdem skúsiť širý svet. Každý junák chce, aby iba preň ho kvitol kvet. Raz naši, raz vaši, nechce stič, daň bráži, hej! Keď sa vidím v zrkadle, som so sebou spokojný. Nevyzerám rúzle, už jen vyhrám bez vojny. Raz vaši, nechce stič, kane vráží, hej! Tam, kde končí ten náš svet, tam si nájdem dievčinu. Krásnu ako z rúže kvet, tu si vezmem za ženu. Aj naši, aj vaši, už se stička nepráží, hej! Až prišiel do jedného tmavého a hustého lesa. Prepadneme, neprepadneme, oúpime, neoúpime, zožerieme, nežožerieme, chytia nás, nechytia nás. Stoj, 300 rovných, máme ťa a teraz ťa ozbijame. Mňa? Teba. Tak berte. Čo to robí s našimi budzogami, kedy nám spadnú naspäť? Až keď bude pravý čas, v zime. A Ivan pokračoval ďalej v putovaní, až zrazu prišiel do krajiny, ktorá nebola obyčajná, ale rozprávková. Ivan, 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 ušol, Ivan. A ty si kto? Čo si ty? Čarodej, mastičkár alebo škriatok? Ja som najrychlejší škriatok na tejto krajine. Netáraj. Netáraj, chytím ťa na 10 metrov. Ja to spožívam, chytla. Ech, vyhral si, nikto ťa nechytí. Naozaj si najrychlejší. Naozaj som najrychlejší.
za to, že som vyhral tú moju výhru, zároveň ti toto pierečko, ktoré ťa dovedie až ku mne. A máš ešte niečo, čo by stálo za to? Zabudol sa poďakovať a pozdraviť do staršiemu človeku. Nech sa ti medveď kane a ďakuje. Sám si to chcel. Ivan sa nepoďakoval. Putoval ďalej krajinou, až prišiel ku potoku, kde Nastia polievala suchý peň. Podarená macocha. Nastienka, vydaj sa za mňa. Ja som aj pekný, aj múdry, mňa sa nemusíš báť. Vedia nič, len aby sa ti to nevypomstilo. Ivan, čo to máš na tvári? Ve tebe chopy narástli, ve ty si medveď. Ty si čarodejnica, ty si ma prekliala. Ivan blúdi, dlho nariekajúci s medveďou hlavou na krku po krajine, až stretne škriatka. Škriatok mu prezradí, že až keď spraví dobrý skutok, premení sa späť na Ivana. Po chvíli stretne žobráka. Otecko, ja mamičky, babičky, darujte chudobnému slepému, o jednej nohe chodiacemu a mužnu. Tu máš zlatku. Obľúdaj tu, obľúdaj, utekajme. Ivan ide ďalej, až v lese stretne slepú a bezvládnu starenku, tak sa jej prihovorí. Dobrý deň. Dobrý deň, starenka. Urobím dobrý skutok. Odnesiem vám ten batoh s drevom. Kde bývate? Joj, daleko si nás. Daleko. Ale ak chceš, tak odnesem. Len sa držte. Starigán jeden, kde si? Zober Nastiu a zavez ju do lesa, nech tam zamrzne striga jedna. Deduško nasadil Nastienku na sane, zapriahol koníka a odviezol ju do lesa. Cestou sa otočil, ale Nastia mu predtým tajne vystúpila zo saní, čo deduško nevedel. Vrátil sa teda domov bez nej smutný. Ivan za ten čas prišiel ku chalúbke na slepačej nôžke, kde bývala baba Jada. Mám tiek na slepačej nôžke, otoč sa ku mne čelom k lesu chrbtom. Ach, kto ma to budí, moje kríže. Ivan, čo si ty a čo tu chceš? Hľadám si svoju milovanú Nastienku, ktorej som veľmi ublížil. Pomôžeš mi, baba Jaga? Daj mi pokoj, nemám čas. Halovka na slepočej nôžka, otoča Ivanovi krtom, lešu pesku. Ku mne čelom, lesu krtom. Ivanovi krtom, lesu čelom. Ku mne. Ku mne. Ku mne. Ku mne. Ku mne. Dobre teda, ty silou a ja čarazím. Jári, mári, ukáž bátier, aký si silný. Počkajte, ešte ma nikto dopečuje na lopaty nekládol. Pomôžeš mi, baba Jaga? Ach, čo ste vy tu za mladí, čo vás v tej škole učia? No, ukáž. Baba Jaga si sadne na lopatu, a Ivan šup s ňou do pece. A hnilé stromy vyhodí von. Ivanko, daj ma už vonka, ukážem ti, kde je tvoja Nastienka. Ja jem
kapička, už čas nad ňom letí. O nej je táto pesnička, počúvajte deti. O nej je táto pesnička, počúvajte deti. Cez zimu hora nežije, len jedlička si bdie. Mrázik ju snehom prikrie, cez horu keď ide. Cez horu keď ide. Teplo, dievčatko? Teplo, ujom, Mrázik, teplo. Teplo, dievčatko? Teplo, naozaj mi je teplo, ujom, Mrázik. O, dievča, veď si chcela prejúta. Poď, poďme mi do mojho paláta. Tak, tu je môj palác. Poď zohrej sa a ja ešte idem dole to napraviť, to, čo vietor pokazil. Zabudol si žezlo. Aha, deduško, si tu zabudol svoje žezlo. O, ja hlava deravá, zabudlivá, stará. Žezlo som si nechal doma. No nič, idem si preň. Nastia, Nastenka, som doma, žezlo som si. Pre pána Jána, čo som to urobil, dievča moje. Nastia, anielik môj, čo sa ti stalo? Prepáč, že som ti ublížil. Ivan, Ivanko môj, ty si ma zachránil. Deti moje, aký som rád, že ste šťastné a spolu. Mrázik dal Nastie a Ivanovi bohaté veno, zlato, šperky a vzácne drahokamy a šli domov k Nasti. Zlá baba Jaga navštívila zbojníkov a nahovorila ich, aby prepadli Ivana s Nasťou. Aj medvede, teraz už spokojne spia, spokojne spia. Všetky zvery hniezdočka majú. Čik! Je zima a je chlad a zbojníci hľa. Ničoho, ničoho nemajú. Iba zimu a jaj, iba zimu a jaj. Pozrite, baba Jaga k nám tu zavítala. Čo tu asi chce? Zabaviť sa. Povinovaní netužíme. Vážení obyvateľia tohto lesa, junáci moji, či by ste nechceli za 2 hrnce zlata, 4 vedra srebra a peniazy, koľko odnesiete? A čo máme urobiť? O chvíľu pôjde to diaľto Ivanko so svojou milovanou Nastenkou. Treba ich prepadnúť a zviazať. Ticho, už idú. Dobre, všetci na miesta. Naše budzgane! Práve som vám, panu, až keď bude pravý čas. Ivan s Nastenkou išli domov, porozprávali, čo všetko zažili, aké veno dostali a Macocha s Marfušov závideli, čo všetko Nastia má, tak sa aj Marfa vybrala do lesa hľadať Mrázika. Teplo, dievčatko. Čo ti šie, ty som mar star, veď mi ruky nohy umrzajú. A to čo je za zázrak? Je ti teplo, dievčatko, je ti teplo, krásavica. Počuj, starý, dones mi ženicha, veno k tomu, nepočuješ, kapíš to? Mrázik, za to, čo mu Marfa vyparatila, daroval jej 3 svine a kruhlicu čiernych vrán.
Ivanovi a na stenke vystrojili veľkú svadbu, na ktorej bolo veľa ľudí. A ja som tam bola. Vodku a pivo som pila. Nevesta bola krásna, aj ženích bol pekný. Len toľko som nakoniec zamestnancom. Zamyslím si, že pekné vystúpenie, ktoré sa vám určite ľúbilo a zaslúži si ešte jeden veľký potlesk. Poprosím o veľký potlesk. Boli ste super. Ja mam jeden. Ja mam. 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 Ja
Vodu. Ale to,
Už je na ceste, takže za chvíľočku je tu. Ešte mal nejaké problémy, mäkké kolesa, ale už je na ceste, že vraj za chvíľočku bude tu. Takže pripravte sa na to, aby sme ho potom vedeli privítať. Poď sem, aby nás všetci videli, tu sa postav.
Aj tu je pačka. Dobre. A že by sme teda aj začali? Ja vás budem volať. Ja budem hovoriť mená detí, ktoré poslúchali a ktoré aj balík dostanú. Prídu sem a povedia krátku básničku. Tak začneme. Ja si budem vyberať, kto povie. Ja viem, kto menej poslúcha. Paťko Vendrický, je tu medzi nami Paťko? Paťko ide. Paťko, nech sa páči, no, povedz nám. Áno, vyzerá, že poslúchal. Poďte vyššie, veď pani. Poď, láska, poď. Ja ho Paťko. A ty máš v tom reci samé dobré veci, orechy, koláče, pre tie dobré deti. Výborne, stačí, ty si poslúchal, nech sa páči. Ale veľký potles, povedal krásnu básničku. Pekne, Paťko, pekne. Máme tu ďalšieho. Filipko Ošus. Filipko Ošus. Dobrý deň. Filipko. Nie. Ja viem, že Filipko celý rok poslúchal, nech sa páči. Za malinko. Jaroslav Baláš. Jaroslav Baláš. Jarko, kde si? Nie. Jarko. Nie je tu, poďme ďalej. Jarko tu nie je. Jan Barbora. Janko Barbora je tu. Nie, nie, ďalej. Ivana Barborová. A Ivanka sem ide, ty si Ivanka? Ivanka sa môže vykúvať, škoda nie z Ivanke. Pridaj tomu hlas. Ipo, kam kričíš? Ahoj, ja sa neboj. A poslúchaj ďalej. Lea Barborová. Nie je tu. Marian Debnár. Marian Debnár. Nie je tu. Ema Debnárová. Nie je tu. Maxim Demeter. Tu je. Ale nie. Dobrý deň. Ahoj. Dobrý deň. Tento neposlúchal. Páči. Ďakujeme. Ahoj. Patrik Štefan Díreš. No, Patrik, nech sa páči, mikrofón. Počúvam. Zaspievaj. Mikuláčku, dobrý tričku, modlím sa ti, modlím píku. Tohto svoju, mám ťa vyskrúcať? Tášku, daj na svoju, daj na svoju. Koláča má koleno, kame doleno. Veci svetí, Mikuláč, veľa dobrých darov. Super, veľký potles! Nech sa páči a poslúchaj. To je nejaký hip-hop, Mikuláš. Alexandra Štefania Dírešová. To si zás... To je Alexandra, Mikuláš, rieši to. Je chorá. Ona je chorá. Tak je zober, pozdravujú. Tak zober a pozdravujú od nás. Nech sa páči. Natália Farkašová. Poď raz, aj tá je chorá. No. Ale nie. Tá je chorá. Dobre, tak... Až nej mi to značí. Ešte raz prijedná sem na uvazníku. Laura Gálusová.
Jasné. Dobrý deň, Laura. Dobrý deň, Mikuláš. Vázičku. Vázičku si prosím. Zabudla som. Zabudla. Dominika Gregorová. Dominika Gregorová. Aha, už ide. No poď, Dominika. Poď, poď, poď. No ahoj. No čo ahoj. Nám povieš? Ahoj. Zerud. Ahoj. Povieš mi básničku? Ďakujem, pán starosta, ďakujem. Ona sa hábi. Nech sa páči. Na budúci rok budú dve. Ideme ďalej. Ja. Aj my ďakujeme. Ema Gregorová. Ona. A už sme tu zas. Ona spíka. Tak ju dáme balík. Dobré ránko. Ahoj. Michal Gabriel Horňák. Je tu Miško. No poď, sa nehambí. Miško, no poď sem. Miško, ty sa neboj. Čo sa stalo? Zubo boli, nevie básničku. Ty nevieš básničku, ani pesničku. Ale on poslúchal, my povedal, že to je ja som povedala, že recitovať, povedal, že recitovať bude tak, kto postne poslúchal, a to si poslúchal, teba by to minulo. Ako sa povie, ďakujem. No, Kristián Jagvír. Kristián Jagvír tu nie je? Dobre. Dáme im. Tak dáme. Aj básničku. Aj vy? Strašné. Roman Ježo. Roman. Nie je tu. Maximilian Kajan. Á, zás je tu. Pani, ale Maximiliana sme volali. Maximilian Kajan. No. Nech sa páči. Dominik Koší. Dominik. No po Dominik, poď. A Dominik sa teší na nás. A ja sa teším na básničku. Dominik sa bojí čerta, nikde černá. Čert, poď na bok. Vedíš ťa presne. Neboj sa nič. Mikulášovi daj ceru. Dobrý deň. Aj básničku vieš? Básničku vieš? Počúvam. Pojď sa. Pojď sa. Pojď sa. Pojď sa. Pojď sa. Pojď sa. Ako si sa dneska mal. Dobre, dosť. Dobre, šišabal. No. Dobre si dáte kod Mikuláša. Páči sa. Ďakujem. A poslúchaj aj budúci rok. Ďakujeme, ahoj. Ahoj. Ema Košíková. Vynáme ruky. Ema Košíková. Emka, tu nie je, či je? Asi nie. Ide, ide. A kde? Tu sme. Dobrý deň. Kde je tá naša emka? Tá sladko zaspíkala, kým čakala na Mikuláša, tak tá je. Nech sa páči. Ďakujeme. A pošlite nám Sáru Košíkovú. No poď. Sárinka, neboj sa nás, poď k nám. Ten čert tam robí zlé, ven. Teda. Počekaj na púč. No poď, Sára. No ahoj. Vy si už veľká slečna. Vy čerta nepustili za tebou. Čo nám povieš? Ona nie. Ona poslúchala, to je tá, čo som ti pravila. Poslúchala? Áno, páči sa. Sofia Košíková. No, toto je veľká slečna, tá musí povedať. No, nech sa páči. No a ďalej nevie, to sa doučí do budúceho roku. Budúci rok. Nech sa páči. Adam Maruška. No Adam. Volá čo za ušami toho roku. No poď k nám bližšie, sa neboj. Daj mu serus. Básničku vie, povedal. No povedal. Počúvajte majičky.
Super, veľký pozdrav! To bola najlepšia pesnička, ako som tento rok počul. Nech sa páči, ďakujem. Miroslav Maruška. Mirko. No, Mirko sa učí doma básničku, ide za skáda. Adam, zober, bratovi. Zober, bratekovi, zober. Jo, pozdravujem. Samuel Maruška. Maruškovci sú či ako. Dobrý deň, nech sa páči. Mikuláš je kúzelník, darčeky nám vykúzli. Ale iba pre takých, čo neboli cez rok zlí. Presne. Presne, to vravím aj ja. Nech sa páči. Potlesk veľký. Ďakujem. A pošli Karolínku. Tiež Maruška u nebo dali. Áno, to je sestra. Tak ja je zoberiem. Ty je zoberieš, Karolínka sama. Pošli maminu. Čert, utekaj na bok, čert. Už odišiel čert, už odišiel. On išiel na púč. Ahoj, Karolínka. Odpomínaj, čerút. Čau. Ahoj. Ahoj, kočka, páči. Za malo. Radoslava Marušková. Radka Marušková. A Radka, a to nie je tá väčšia. Mikuláš. Radka, nie je tvoj. Nech sa páči. Nevie. Nie, nie. No dobre. Tak aspoň Románka, nech ide. No Románka, poď. Nejde. Od stredy majú voľakú traumu. Majú traumu, to tu by to vaša. Tak aj Románke zoberte a musia poslúchať. Patrik Mikuláško. Je tu Patrik? Není tu? Jakub Moška. Jakubko, ahoj. Ahoj, Jakubko. Serus, ty si poslúchal? Ale maj ovoľko za ušami tento rok. Doma čiapku. No? No, ako? Ako si sa mal tento rok? Aspoň mi podaj. Hambínka. A poslúchaj ešte viac. Nikolás Novosad. Môžem ťa k tomu všetko robiť. Nikolás. Nikolás, ale ide nejaký Nikoláska. Dobrý deň. No čo? Kde je Nikolás? Chýba. Išiel do Krupiny na Mikuláša, ale v Krupine dneska nie sme. My až zajtra sme v Krupine, to zbytočne sa prehnal, no dobre. Tak ho pozdravujeme. A povedz, že musí ťa poslúchať, dobre? Anna Kristina Novosadová, ale nie. Ty si tu dávno nebola. No čo, počkaj, ja to len dám. To je ona? To je ona? Na sličku. Ja som tu neučila pesničku. Ani mor ho nevieš? Nie. Marínu, Slavicera. Nevieš ani ty, Mikuláš, tak teda daj. Poďme, poďme ďalej. Frederik Oroz z... No Feďo, Seru, tu ste chlapia dvora, to musí vedieť. Čau, čau, nazdar. No? Ja neviem nič. Tak spievaj. Ale ja neviem. Čo ale... si sa škole učili nesť? Tancuj. A ja neviem tancovať. On nevie tancovať, Mikuláš. Tak mu dajte dáto tak. No nič, šéf, uraduj. Konečne. A hej, opa. Pieskajte im do tanca. Opa. Tak. Nech sa páči a príde Miško Oroz. A toto bude tanečník 2. Ten dá modernú. Akú? On je pesničku. Tento je Valčík. No? Neviem. No čert, uraduj! Na čo sa tu máme? Hej, a tlieskame, a spievame, a ideš, dobre! Dobre, Miško, tancovať vieš. Bohuš, popiak! Bohuš, pohni se! Neboj
sa, Borusko, neboj sa, ja toho čerta vyhodím. Čert, utekaj preč. Už išiel preč, neboj sa. Ahoj, ahoj. Ty sa nemáš toho báť. My vás si pamätám aj z minulého roka. Poslúchaj stále rovnako a budeš každý rok bez basničky. Ahoj. Jadranka Popiaková. No, to je veľká slečna, ja tam budeme vedieť. Si spievať jednoznačne. Nech sa páči. Kľudne Daru Rollins. Čert, úraduj! Aby si sa náhodou nenudil, čert. Vykrúcaj, vykrúcaj. Dobre, jadranka, zvládla. Nech sa páči. Natália Popiaková. No, Natálka. Do tejto jeripte, lebo tá vás dá dole. No, tá Mikuláš ťa asi aj dá dole. No, jadra, Natálka, nech sa páči. Ona sa hámi. Čert, uraduj, ja ako nechcem nič hovoriť, ale... Ten čert sa po minulé roky nudil, ale teraz má roboty, ajajaj. Otrnenie ruky. Ruku je otrnenie. Super! Sa páči, ja zlepší sa. Nepolepšiteľný chlapu. Andrej Šarkézy. Andrejko. Čert, ďalej. Dobrý deň. Ahoj, čert. Nech sa páči. Čert je tam. Utekaj preč. Čert, preč. Požďam. Čerta sme zbavili, dobre sa poslať ďalej. Dori, nechceš pýtať. Nerobte mu sochy. Zober si. Zober si, zober. Zober si, zober, nepačkaj. Utekaj. Nepačkaj, nie, pomáhaj. Šimon Šulek. To? Šimon Šulek. Šimonko, tu nie je. No, Šimon, nie si. Ale určite tu je. A, Šimonko? Je tu Šimonko? Nie. Ale toto je, toto ja pamätám, toto je, to ja skúsem vrát. Toto, počkajte. Ale vedem, počkaj. Bere kamarátovi najprv. Ale nie. Nie, nie, nebere. Bere Šimonkovi, bere. Bere Šimonkovi. Tak Šimonkovi danes. A ja poviem, že Tobias Unterfranz príde naspäť. Tobiasko! No. A básničku pekne. Krásne básničku. Cingi, ringi, cingi, ringi. Bližšie. Zvonce, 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 tu som kočal isto, isté, milý Mikuláš. Super, veľký potles, to bola krásna básnička. Nech sa ti páči, daj mi ešte serus. Za malinko, ahoj. A ešte nás čaká Adam Zúbek. Není. Není. No, a vyzerá, že sme všetci? Že sme všetky dobré deti. Teraz hrabin, hrabinci. Ale hrabinom. Že sme všetky deti obdarovali. Nezabudli sme na niekoho, aby sme... To si zistí ty. Je tu nejaké dieťa, čo nemá balíček. A podlúchalo. Ale teraz... Keď už všetky deti majú svoje zlatosti. A to svoje sa nedostane nič? Dostane. Prídu sem chlapci z hrabín, poďte k nám. Aj pán vychovávateľ. To som ja. No, seru. Si vychovávateľ. Adam. Adam. No, a čo nám povie? No, niečo nám odpovie, počkaj. On nám niečo povie. Dobrý deň. Teraz vám poviem. Povie nám, Kiško, Mikuláš, počúvaj. Nech sa páči, Adam, hovor. No, že? Nech sa, Mikuláš, Mikuláš. Čo s tom koši máš, to dobrú Aničku, rozprávkovú knižku, pre zlého Janka, prútenú paličku. Super, Adam! Pre Adama veľký pohled! Yes! A teraz zapoviem si takú krásnu básničku, nám povedal tak pekne teraz vám Mikuláš rozdá svoje darčeky. Ďakujem. Prosím, niekto mi chce povedať básničku? Ja. No, nech sa páči. Ja som medel. Či koníčka medového, či koláčka makového. Svetý, svetý Mikuláš, dobrých dárov veľa máš.
Super, ďalší krásny potles pre tohto šuhaja. Toto je Dušan, Dušan Mikuláš, Mikuláš, Dušan, zoznámte sa. No, ja som Mikuláš, teším sa, môžeme si potýkať, pohode. No, ďalší, dobrý deň. No a? Mikuláš, Mikuláš, čo tam koši máš? Pre dobrú Aničku rozprávkovú knižku a zlého Janička rúbalú paničku. Super, máte nejakého zlého Janička? Nemáte. No a tento šuhaj on poslúcha, či je rok, či je ďalší rok, on poslúcha stále. To je náš Miško. Nech sa páči. Pánu vychovateľovi treba dať. A pán vychovateľ, no poďte sem. No, no poďte. To nebude len tak, áno. No poďte, ja som ich učil, takže... Vlasičky. To stačí. Tak to daj dva? Nie, jeden stačí. Ďakujeme. Nech sa páči. Ďakujeme, že ste prišli. Laurika Cigáňová. A ešte k nám príde Laurika Cigáňová. Poďte. Laurika. Je tu Laura? A už sa k nám rúči. No, Laurika, čau. No, ako? Perus, dobe? Ty máš parádnu šapicu. No, povieš na mňa nejakú básni? Nepovieš? Ani nám nezatancuješ, nezaspievaš? A takto prelož, no. Nie, tak vieš čo, ona poslúchala, ona je dobré dievčatko. To ja tu poznám. Nech sa ti páči, Laurika. Ale musíš poslúchať, dobre? Ona je poslúchala. Dobre. No a teraz prídeme na najväčšiu skupinu. A to naši chlapci, ktorí ale poslúchali, ktorí neposlúchali, ani nechoďte, my to vieme. Dobre? Tak, no, Mária Štéber. Pán Štéber vždy poslúcha. No poďte po jednom, poďte, poďte. Serus, no čo? Cigaretu, kávu, jo, nemá. Daj paličku. Počkaj, počkaj, a vieš ty pásničku? Viem. Nevieš, ale on vie spievať, on ich zaspie. Hej, čú, čo ten kytvaj, da, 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 da. Áno, budem vám Marínu, dobre? Marínu, nie, to si nechaj na budúci rok, dobre? Morho. Ja nie Morho. Doučiť na spamej. Áno. Ahoj, dobrý deň. No čo, poslúchali sme? No niekedy. No ďalší, poďte. Jo, tento neposlúchal. Neposlúchal? Tomu mne čertovi dať. Čo? Čert nech uraduje. Čert, prešilo sa. Nech sa páči ďalší. Dobrý deň. Dobrý deň. On je krásnu pesničku, on by nám mohol zaspievať. Počúvam. Super, veľký potles. Ďakujem krásne. Dobrý deň. No ako, poslúchali sme? Áno. Dobrý deň sa prajem. Dobrý deň prajem. No, poslúchali sme? Áno. Ale tento pán poslúcha. On nech sa páči. Nech sa páči. No ahoj, čau Majo. No ako? Dobre? Robota stojí? Či ide? Ide. Tak je dobre. Malíček, on je šikovný. Dobrý deň, keby sme mali kláves, tento pán ti aj zahrá. A bez klávesov nie hrať? Bez klávesov sa nedá hrať. Nedá sa hrať? Nedá, ale tak, nech sa páči. Na budúci rok si pripraví, dobre? Príde si niekedy vypočuť. No poď, Boris, poď, Boris. Ja, ale tento má volať čo za ušami. No, ako, básničku? Či pesničku? Pesničku? Neviem, neviem, čo ja za mamku mám. Neviem, neviem, čo ja za mamku mám. Keď ho neviem, nerozumiem, čo ja mám. Vidíte, máme tu Mikuláša toho. Super, Boris! Druhú som si dáme budúci rok. Čo ti dá to? Paráda. Super, ďakujem. Ďakujem. Dobrý deň. Dobrý deň. Ten to má ľudí poslúcha. Ja to na ňom vidím. To mu ide z očú, len dobro mu ide. No poďte po to. Dúfam, že v tom balíčku sú špaky, lebo toto inak on ti to nezoberie, Jožko. Čo, Jožko? Nezbieraš? Ja, neverím ti.
No, poslúchaj, utekaj. No, serus! Dobrý, idem, prejdem. To je všetko. Na ňom tiež sama dobrota ide, môže no, ísť ďalej. No, dobrý deň, no vítajte. No ako, dobre? Dobrý, idem, prejdem. Tento pán tiež skoro vždy poslúcha. Skoro vždy sa tiež ráta. Dobrý deň, Pálko, no ako? Pomáli. Dobrý deň. Poslúchame a vy poslúchame. On poslúcha. Pálko je šikovný. Nech sa páči, utekajte spávať, ale neobchodovať. Dobrý deň, no ako pán Slobodník, dobre? Dobrý deň. No čo, poslúchali sme? Poslúchali. No dobrý deň, no poďme, poďme. Balíček, to je jednoznačné. No, podľa? Jasné. Nie, 24 ho nepúce, hlavne keď si. No, dobrý deň. No, seruste, no ako? Dobre? Dobrý, neprajem. A čo si prosíte, balíček? Iné nemám. Len si zoberte, zoberte a spápajte. Janko, koterec išlo donútra, tak neviem, čo mu zoberieme. No, ako? Dobrý, deň. Aj Adovilovskému potom. No čo, vieme niečo? Dajte aj Adovilovskému a Jankovi. Aj Andrejovi. Mám ísť? Andrej už dobrala. Aha, Andrej už má. Dobrala, to je srička. Dobre. No Janko, servus Janko, no ako? Dobrý, deň prajem. Poslúchali sme? Áno, snažili sme sa. Pracovali? Ale on je šikovný. Bordel nerobili? Nie. O 10. spadne chodili? Chodili, chodili o 10. musia chodiť spať. Tak nech sa páči. A poslúchaj, Janko, poslúchaj, pani sestri. Dobre. Tomáš, toto je futbalista. Šeruš Pele. Dobre. Dobre. Ale toto bez basničky nevím, čestujeme. Alebo pesnička. Daj čamolero, ale nejakú daj. Nie? Komutí viara viecho do záhrady poláme. Zlali ju potom ťa zabijú. A keď ma zabijú, tak ma popovajú. Do zákej záhrady, kde pani sedajú. To bola veľmi smutná, ale pekná pesnička. Dobre, Tomáš. No poďte, poďte. Ale, seru, Ferry, seru. Dobrý. Ahoj, Ferry. Pán Mikuláš. Čo máš tam baliť? To však uvidíš. Dáme sladkosti. Nevadí. A frajerka čo, poslúcha? To sa nebaví. Nebaví sa frajerku? Ne. Lebo tak budúci rok mi frajerky ani nechodí. Ja poslúcham, ona neposlúcha. No dobre, utekaj. Ďalší, no poďte, poďte, chlapci. Dobrý deň. A vy ste kto, pane, vás nepoznám? Števo. Števo, čau. Čau. Števo, neklam. No? Počúva, ty nie si Števo? Lebo my máme balík pre Števa, tak rozmysli si kosi. Laco. Laco? Laco. No, tak to neposlúcha hneď ako prišiel, rieši to. Lacino, pesničku. Pesničku. Ale vieš čo, on teraz slúbi, že bude poslúchať a ty mu ten balík daj. Lacino, he? No, jasné. Nech sa páči. Ale poslúchaj. No ahoj, čau. No ahoj. No, aká ba... Volkúša, to je pani Mikulášová. Veď to som, ja som jeho zákonitá žena. Jarko, no nevidí, on zle vidí, zle vidí. Ale poslúcha, Jarko poslúcha, aj pracuje. Tak nech sa páči. Pracuje, poslúchaj, príde majorov. Miňo, Miňo, Miňo. Ďakujem za blahoželanie mimochodom. No, tak čo? Ahoj, Miňo, no toto bude volať Miňo, kapečka. Ako? Čo, poslúchaš? Pomáhaš? Ča, Ondre, ja on viem. Ani nespí. Ale keby mi zaspívali, aby som sa aj potešil. Vieš čo, neviem, či ho nespíva. Spýtam sa, vieš spievať? Nevie spia, ale vieš čo, netrápol. Ale keby ho čer trochu vyskrúcal. Čer to vyskrúcal a hej, no vidíš to. Krásne, daj mu balík rýchlo. Nech sa páči, Miňo, a poslúchaj ďalej. No, poďte ďalší. Vytovkári, poďte. Vytovkári. Janka Serus. Ahoj. No a počkaj, počkaj, to som sa zastavil. Ty už poslúchaš, pani riaditeľku? No, trošku. A to je ako trošku, my nie za trošku dávame. Už nevymýšľaš? No, nie. No, to je nejaké nejasné. Ale má pekný náhrdelník, ja aj za ten náhrdelník určite rád balík dám. No, dobre, ale poslúchaj už, dobre? No, poďte, no ahoj, čau, Peťo. No, ako? To bol aký pešák nový, toho nepoznám. No, to pešák. Dobrý deň, prajem.
A dávaj si pozor. Frajerku. No ako, poslúchali ste Peťo? Dobre, tak si zober balíček. A spapaj. Dobrý deň, no ako? Dobre. A čo, poslúchali sme? Tak balíček dávaj, ani nerieš. To sú šikovní chlapci, Majo, čau. Toto je hlavný kosec. On je hlavný kurič, podľa mňa. Nie, ja som dneska ako žobrák. On je žobrák. Keď si žobrák, len si daj, ponúkni sa. No. To ale, kde máme chlavesi? Poznáme sa, poznáme. Ja by som ťa povedala, že nech ti zaspieva, ale radšej nie, lebo sme tu boli dlho. No. Donko, my o tebe vieme, aký si šikovný. Zober a spapaj, čau, čau. Do roka novú pesničku natočiť. Dobrý deň, no čo? Dobrý deň, prajem, mladá slečna. Hej, určite? Áno. No dobre, tak? Pesnička, básnička, nič nebude? Ja môžeme o tom? Neviem. Počkaj, nie. Bližšie. Ešte jednu, lebo rozmazaná. Dobre, vydáme. Ďakujeme. No poďte ďalší. Dobrý deň. Prajem. Vy ste aký zarastený. Čo, vy nemáte žiletky na bytovke, či čo? Zbojní. Ja len zbojní. On sa dostával do postavy. Charakter. No tak, to teda veľký balík treba, aby dostal. Ja tiež to veľmi síce nemusím, ale... Dobrý deň. Dobrý deň. Toto zbojník nie je. Zbojník nie. Toto nie, toto je oholedlo. Silný pán. Ako na koleno, ako poslúchame. No, musíme. Nech sa páči, sladké. Ale aj musíte, veru. Táto slečna, nech sa páči, dobrý deň. Zdravo, slečna. Zúza, čau. Ja sa neviem, Zúza. Čiže, neviem, Zúza. To je Vikina, no Cerus, no čo? Ahoj, Viki, poslúchala si? Ako kedy. Ale ako nie. Kedy? A už tu teraz zostane s nami? Už nebudeš vymýšľať? A nie. No dobre, tak mu daj balík. A to nie. Ale zober si Viki. Dobre, daj zrova komu druhému. Zober si Viki. Možno vykšef tu nejak. Predaj. Za pivo. Za pivo. Dobre. To si musíš zobrať. Dá zvola komu. Viki, dá. Viki, ahoj. Utekaj, čau. No poďte ahoj, ďalší, sačná, ahoj, ahoj. Poďte k nám. Dobrý deň, mladý pán. No ako? Teší mám. Pomaly. A tento tu minulý rok nebol. No vieš čo? Ty si tu možno nebol, Mikuláš. Vieš? Toľko ľudí za ten rok pobehal. To si už nepamätáš, ty už stárni. Nech sa páči. A poslúchať. Ale Miňo. Ahoj. Ale dobrý, to je tiež zvoník. Ale toto nie je zvoník, to je tanečník. Zatancuj. Pozri sa. Aj, rap, aj, rap. Aj, opa. Miňo. Na budúci rok. Dobre, to si je. Miňo, Miňo, Miňo. Na budúci rok. Dobre. Pali, kto sa jede za tam. Super. Dobrý deň. No poďte, Milanko, poďte. No ako? Ale inak dobre. Obstarané všetko. To bude tiež zbojník, čo? To je zbojník. Ja ťa na ňom vidím. Nech sa páči. Herecký výkon ocenujem. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. No čo? Ani tohto pána si nepamätám. No lebo ty si zábudlý. Zábudlý. No ako? Dobre, a poslúchame? Pravda, že poslúcha. Jasné, že poslúcha, čo sa umiela. Nech sa páči. Dobrý deň, no dobrý čo? Dobrý deň, prajem, tečí, mám ale Mikuláš. Tento pán vie veľmi dobre vtipy hovoriť. Prosím si jeden. Ale ja už sa nie, tak na budúci rok si no. Pripravíte, dobre? Nech sa páči, ďalší. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Aká pekná bunda parádna. To je nová, čo je má podobne, ale iný otieň. No, čo, poslúchame? Ako tak? Ako tak, veď jasne, to sa nedá stále. Ja to zistím od pani riaditeľky. Jožko, toto je jeden vysmiatý pán, ten vždy sa učieva. Ja to je náš človek a jemu treba dať čo? Balík, nech sa páči, Jožko. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Vy ste, neviem, či viete, ale ste mňa vyspinali. Viete o tom? Bosorku hrajem ešte. Bosorku? No ale vy ste čistá bosorka. My by sme potrebovali k nám jednu bosorku. Ale máme ich tam dosť hore. Tak zoberte si, páči sa. Števko, čau. Dobrý deň, prajem. Števko nám slúbi, že sa za nás pomodlí a my mu za to dáme čo? Balíček. Ale aj odzadu, dobre? Nech sa páči, no dobrý deň, Romanko, dobrý deň, no na ako? Hej, tento neposlúchal. Aj tento pán sa nás pomodlí a my budeme zdravší a on dostane balíček, dobre? Tak, nech sa páči. Robko, Cerus. To bude tiež určite Boni. On je detko, Robko. Detkovi, Robkovi treba dať, čo? Balík. Ale dávaj pozor na zuby.
No ahoj! Ahoj Mikuláš! Ahoj! Čau, ako? No dobre, dobre, Serus, no čo, ako? Pohodne. Hej, a poslúchal si? Jasne. No, nech sa páči. To láme, až ale my to s ním inak vyčeptujeme, len ho nejaj. Dobre, dobre. Dobre, no poďte. No poslúchame. Dáme. No, to by sa dalo o tom porozprávať stále. Ja? Ale asi, hej, že? Poslúcham, daj ja. Nech sa páči. Nech sa páči. Ahoj, poslúchať. A vidím, že to chodí, kto ma takto rozdáli len. Marúša. Dobre. Ďakujem. Pôjde, to by dali je tvoja. Čo by sa odfotiť ešte s vami? Pravda, že by ten za 5 euro aj dva razy. No, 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 máme iba ruble. Ja siadame. Ten za s vami odfotiť. Všetci sa odfotiť. Poďte. A máte tých 5 euro? Máme ruble. Ja mám 50. Len toto zober, aby to náhodou. Dobre. Mikuláš! Tak hýbaj za nami. Jaj! Počkáme na moju ženu, ona zabúda, ale ešte prvý rok ide. Adamko, sem pozeraj. Ešte jednu dáme. Na mňa, Adam, nie na Mikuláša, na mňa. Dobrý deň. A strmenil brat, mal takú trošku boč, ale mal tú výbornú pomysle. No, a to bol parád. Pána, ale čo, má, ale naliačku. Začala si tak pekne. No čo, dobrý deň, ako mi to poslúchal. Dobre, dobre. Nech sa páči, mladý. Poďme, nech mám celý pokoj. Poďme. Uvidíme tu na vystúpení. Dúfam, že bude všetko. Pridaj volume. Daj mu hlas, ale nechaj kravi. Lebo toto je taká zvuková skúška. Volume. Ešte pridaj. Raz, dva, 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 šesť, osem.
kde sa dvalili, že každý šedivý vlas je jedna vydarená, milostná príležitosť. To nehovor, preto. Ale prečo nie? Však ona môže byť na to hrdá, nie? Takže o koľko sa tu stretneme? Dajme čas. O piatej. Tak sme sa dohodli, že o piatej. Takže o piatej sa tu vidíme. Priatelia, ideme na to, ideme sa zabávať, aby sme strávili jeden pekný, príjemný večer. O nie, ani sa pán Boh nevie. Neja! Čo som sa? Nebudám to. Kto povie, čo som sa za prachy nastával, čo som sa nadával, čo nadával, to kto vie. Ani sám pán Boh nevie. Hello. Aha, aj tak máme potlesk, čo ma veľmi teší. Z Spišskej Novej Vsi ja prišiel taký malý opálený Indián za mnou a povedal mi, že pán Kajzer na neho je pece. Ja znám, že hráce na Playboy. Prepáčte za ten výraz, ale on to takto povedal. Viem, že je tu znovu, že vyhral voľby. To ďakujem občanom. A chcem, aby niečo povedal. Takže nech sa páči, máš slovo. Ďakujem pekne. Takže vidíte, improvizujeme, nakoľko je to v takom stave, ako to je, takže odpustite nám, ak to bude nejako zabzučí, klepne, bukne, trepne, ale o tom tá sranda je. Dajte si ešte po jednom, zatiaľ začneme, aby ste zabudli na tie krivdy a tie chyby. A od čistých chyb bude viac, tak tým to bude krajšie. Ja vás ešte raz chcem privítať dneska na týchto trhoch vianočných. Ešte raz vítajte a som rád, že ste prišli aj večera, že ste tu, lebo je to o vás a je to pre vás. Ešte raz výbornú a dobrú zábavu. Dúfam, že pán Kajzer sa o to postaral. Áno, jasne. No tak v prvom rade tu máme ďalších hostí, ktorých si pán starosta pozval a mal to šťastie, že naozaj mali cestu okolo Veľkého pola. Takže privítame tu medzi nami momentálne. Dá sa to nejak ešte vyťahnuť? Bylo to z prozaických dôvodov. Nepotřebuju zde tlumočníka, pivo je pivo, víno je víno a slivovice je slivovica. Podívejte se, co se týče řečí o mně. Média o mně říkají... I tak média... Jas. Ano? Média o mne říkají lecos. Co se týče toho mého pití, ja si osobne myslím, že na svete som jenom dva typy lidí. Ti, ktorí sa ožrali a ti, ktorí to ešte jenom čeká. Další vec, co se týče mého kouření, přátelé. Tak američtí vědci zjistili, že kouření zkracuje cigaretu. Na závěr vám chci říci jenom jedno. Jsem rád, že jsem se zúčastnil těchto vašich trhů a chci říci jenom jednu věc. Jestli pak víte, co je to vlastně alkoholik. Alkoholik to je člověk, který toho vypije víc než jeho lékař. A co to je vlastně abstinent? Abstinent to je člověk, který tají, že pije. Na zdraví a potkáme se u barového pultu. Děkuji vám. Ďakujem pánovi Zemanovi aj za váš potlesk. Nepočuješ sa, ale... Ale my to počujeme. My to počujeme. Áno, určite je to tak. No dobre, tak dáme si ďalší príhovor, pretože do Veľkého pola prišli ďalší hostia. Jeden z nich je... Jeden z nich je host z Polska. Ja neviem, či tu už bol na Veľkom poli. Je to člen lekárskej komory a ja musím teraz zastať aj funkciu Slováka, aj toho Poliaka, takže držte mi palce, aby som to zastal ako v obi dvoch funkciách. Takže ideme na to. Milé dámy a páni, drahí Slováci, simulantské baby i chlopy, panstvo marodové.
prišiel som na pozvanie lekárskej komory. Tam přijechal, bo ho bardzo pobavila partia krivilačná. Konkrétne vašich stomatológov, speciálno pánstva sadistov hubových, urológov, labužníkov pisoárových, chirurgov, žonglérov bitungových, psychiatrov, pánstva na tých, co im bardzo zadrbalo z peňonžov, sexuológov, špecialistov na šprunc svalstva intimného, plastických chirurgov, špecialistov na šprunc kozáctva z vadlego, ginekológov, fajnšmekrov rozkrokových, lekárov detských, trenérov pankhartových, lekárov očných, čumilov optikových, lekárov plúcnych, spolek panov krchlavých, patológov, dispečerov krematóriových a spolku zdravotných poisťovní, Cosa Nostra Mediciálna. Som rád, že pán minister financií poskytne podporu zdravotníctvu. To ten pán Držgrošovi to má bardzo na háku. Ďalej som rád, že romská iniciatíva sa prejavuje najmä v pôrodnosti. Spolku agronómov Krumplových šmakuje tylko vodka i sex. Som rád, že platy v zdravotníctve sú na vysokej úrovni. Keď pán uvidem ich vyplace, bars golko zaplakal. Na záver poviem staré lekárske príslovie. Je lepšie byť zdravý a bohatý, ako chudobný a chorý. Keď pán nemá peniažov a je nezdravý, tá už dočista v perdeli. Zdravím veľké pole, ahoj! Tak. Výborne, super. Poznáte taký seriál, existuje, že Horná dolná. Áno. Poznáte to určite. A teraz mám jeden tiež taký príhovor. Neviem, či ho tu teda nájdem, ale dúfam, že áno. Lebo? Napísali z Hornej Dolnej list pánovi premiérovi. Ale predtým si dáme jednu pesničku. Teraz mám zhoršenú pozíciu, lebo nedajú sa pustiť hudobné podklady. Dajú sa? Áno? Už sa dajú? No to je super, počujem ma. Už sa dajú? Tak to skús. Hocijaký, nejaký proste. Vypusti. No tak mi skúš dať nejaký iný proste, ja sa chytím, lebo na tento sa potrebujem naozaj prezliec. Skús. Ja sa chytím. Ešte to vyťahni. Na paneláky luníka svieti slniečko. Kedy si tam rástli v hustom kruhu topoli. Dobre, ide to! Ktoré raz vieúbal jeden malý človek, menoval sa Desider Lakatoš. Desider Lakatoš, rodák z blízkej osady. Mal 10 detí a furt jotnú a raňu, ktorá, keď jej bolo zima, povedala Dilino. Čo dobre počúvaj, čo máš všetko dočúvať. Balabamba, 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 balabamba. A okolo osady vyúba všetky topoly. Desider dotiahol pol liter tu vodky. Balabamba, balabamba. A na maškrtku začmuchal si toluen. Žigulá kombi odparkoval na okraji Luníka. Nálada. Prečo? Lebo Desiderovi zvýšili prídavky.
Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za váš potlesk. Nepísali, lebo poštu nám zrušili a počítač poznáme len zo zavinača, lebo toho ľúbime. A preto nám nosí listy jedine vietor, tak sme ho vyhodili von oknom a dúfame, že naberie ten správny smer SD. Začnem tým, že žijeme z ruky do ruky, lebo na ústa nám už neostalo. Ale ak predsa len niečo zostane, tak dáme na kostol, veď preto ho ani vôbec nemáme. Ja mám rád sex, ty máš rád jazz. A spolu teraz na veľkom poli sme spolu všetci, ako by spolu boli. To som teraz vytvoril. Hello everybody, ahoj veľké pole. Čo je vám zima? Musíte sa zohriať, priateľia. Oh, and the saints go marching in. Oh, yes, I want to be in your number. Oh, and the saints go marching in. Ja mám rád sex. Ty máš rád sex. Ja mám rád sex. Ej, ha? Máme rádi sex, ale... To je dobré, že to máš rád. To je dobré, že to mám rád, ako nám to vypadalo. Oh yes, everybody, thank you very much, nemáš zač. Ahoj, ešte raz veľké pole. U nás je to také, sa spomenie sex, všetko stojí, aj húpa. Učím, a to myslíš vážne? Úplne, však sa opýtaj ľudí. No ja, toto stretnutie mi pripadá tak trošku, jak potkají se dva kamarádi. Po 10 letech z gymnázia v Trenčíne a jeden povídá tomu druhému: hele, neurobíme stretávku, urobme. A kde v Trenčíne vo fajke, tam sú bohovské babi, čaštičky, krv a mlieko. Potkají se po 20 letech. Neurobíme stretávku, urobme. A kde v Trenčíne vo fajke, tam majú bohovské pivo. Potkají se po 30 letech. Neurobíme stretávku, urobme. A kde v Trenčíne vo fajke, tam majú výborné diabetické jedlá. Potkají se po 30 letech. Neurobíme stretávku, urobme. A kde v Trenčíne vo fajke, tam majú bezbariérové prístupy. A potkají se po 50 letech. Neurobíme stretávku, urobme. A kde v Trenčíne vo fajke, tam sme ešte neboli. Ďakujem za potlesku. Ja viem, aké je počasie. Príjemný, dobrý podvečer, hlasím sa vám z Vysokých Tatier. Vysoké Tatry sú pohorie, kde sa chodia vyžiť turisti z celého sveta. A Češi a Poliaci tam chodia väčšinou iba dožiť. Hlásim sa vám zo samitu turistického ruchu z hotela Patria na Štrbskom plese. Účastníci samitu sa dohodli, že každý si donesie nejakú svoju špecialitu. Talian Giuseppe doniesol pizzu, Francúz Jean doniesol varené slimáky, Nemec Joachim doniesol udené bavorské koleno, Maďar Ištván doniesol halásle, Čech Pepa doniesol jednu játrovú paštiku, a Slovák Deží doniesol svoju 14-člennú rodinu, s ktorou to celé zabalili a na dvoch žiglákoch značky kombi odišli nevedno kam. Nuž čo k tomu dodať, na horách býva kruté, niekedy nielen počasie.
Rozlúčim sa s vami s heslom tatranských turistických horských vodcov. Čo ťa dnes nezabije, to sa ťa zajtra pokúsi zabiť znovu. Z Vysokých Tatier, Jožo Kubáni. Raz sa mi stalo, že som mal zažitok z bratskej reštaurácie u Zlatého Tigra, keď som sa stretol pri pivnej formácii s významnými osobnosťami. Sedel tam režisér Janko Rohač a napríklad herec Izzy Slovak. A keď sme sa stretli nad porcelánovými misami po 10 vypitých pivách, tak mi pán herec Jiří Slovák povedal neskutočnú vetu. Borisi, nemáte pocit, že nám to pivo jen pújčujú? Ja si tiež myslím, že nám to pivo niekedy len požičiavajú. A o jedle, ktorého tu je dneska naozaj dosť, lebo babi tu ponúkajú perfektnú úspeninu. Tri mi nechajte. Som už povedal. Tak o jedle stále, sme stále debatovali, napríklad s mojou kolegyňou Magdou Pavelekovou, ktorá, možno, že som to už spomínal niekedy vo Veľkom poli, keď mi povedala recept. Počúvať teba. Poviem nám recept na vynikajúcu rajčinovú a dietnú polievku do červeného taniera na lež horúcej vody. Majda Pavelekova bola úžasná žena. Dobré recepty mi hovoril aj Peter Novotný, česky to sprevádzal moderátor konferencie, ktorý kedysi uvádzal reláciu chuťovky, pamätáte si na to? Na Markíze. A povedal, cichnú vám jeden recept na vynikající vánočný jablkovej štrúdl, pretože sa blíži Vánoce, přátelé, mám toho